Dobre, počujte. Ja po záveste pôjdem tak, že ja rovno poviem, že môže si to vykladať pani Záleská, ako chce. Nie my, ale pani Poliková presadila do trestného zákona jeden paragraf, ktorý sa volá ohýbanie práva. A keď sa na to pozeráme, ja mám právo povedať, ja tam vidím veľa podozrení z ohýbania práva, teda akého rozhodovania, ktoré je neprospech človeka, ako je Dušan Kovačík. To je poprvé. A po druhé poviem, táto fraška, to by ani komunisti neurobili v 50. rokoch, bude musieť byť predmetom obnovy konania. Dušan Kovačík je totálne nevinný človek. Celé si to proti nemu vymysleli, tak ako je to už dnes potvrdené aj v iných prípadoch. Záleská sa musí trestnoprávne zodpovedať za ohýbanie práva. A Dušan Kovačík musí byť oslobodený, lebo je preukázateľne nevinný.